V rámci série Španielsky s Yetim nás čaká prvý kontrolný bod, prvý checkpoint. Aká bola tvoja úroveň španielčiny predtým, ako si začal lekcie na Duolingu? Dáme, že nulu, nič sme nevedeli. Mi hermano mayor vive en una pequeña aldea mexicana. Él vive con su esposa y tres hijos, dos niños y una niña. Él enseña inglés en la escuela de la aldea. Yo lo visito todos los veranos. Él es muy feliz. No. Dáme si to ešte radšej. Su Hermano Major. Hermano to je brat. Su to je pravdepodobne jeho starší brat. Nemá manželku. Pracuje v úrade. Je učiteľ. Žije vo veľkom meste. Mi hermano mayor vive en una pequeña aldea mexicana. Él vive con su esposa y tres hijos, dos niños y una niña. Él enseña inglés en la escuela de la aldea. Yo lo visito todos los veranos. Él es muy feliz. Tak, čo som pochopil, sa mi zdá, že by to mohol byť učiteľ. Quiero comprar un cinturón negro. Chcem kúpiť čierny opasok. Anna, un vestido rojo. Anna má, neviem čo je puesto. Možno, že oblečenú, danú na seba. Anna tiene puesto un vestido rojo. Oj. Disculpe, prepáč. Chce vodu, prosím. Asi pohár vody. Čítaj a odpoveď. Los cumpleaños de muchas personas que conozco son en enero. El cumpleaños de Luis. To by mohli byť nejakí komplici, nejakí kamarádi. En cumple es el 26 de enero. Enero bude asi január alebo rok. Lebo tá veta sa zdá, že má 26 rokov. Juana je Bernardo. On by mohol byť 11, Bernardo 9 a Tomás bude mať 16 rokov 18. januára. Plno čísel, dúfam, že sa ten text zobrazí aj naďalej, než nezmizne. El primer cumpleaños de enero es. Čo je to cumpleaños? Že by to boli narodeniny, že kto má najskôr narodeniny? A mohlo by to byť, že narodeniny veľa osôb, ktoré poznám, sú v januáru. Lois má 26, pravdepodobne. Toto je 11, Juana zatiaľ vyhráva. Bernardo 9. Takže Bernardo by som dal, že má najskôr januári narodeniny. Čítaj odpoveď. Táto kaviareň je otvorená celý týždeň. Lunes by mal byť pondelky. Od pondelka do štvrtku je otvorená od 6 do 10. Soboty sú otvorené od 3 do 8. A nedele od 10 do 3. V ktorých dňoch sa otvára kaviareň ráno?
Tak najskôr pomal to bude asi post po od 6. po obede do 10. po obede. A tu máme AM, takže nedele. Los Domingos by som dal. Mi esposo es de biología en una escuela. To by som dal, že profesor. Môj manžel je profesor, učiteľ biológie na škole. Necesito, potrebujem písať na hodine japončiny. Necesito escribir en la clase de japonés. Me encanta correr los fines de semana. Los otros días, después del trabajo, estoy muy cansada para hacer deporte. Los lunes y los viernes son días ocupados. Cuando llego a casa, solo quiero acostarme. Cuando corre ella corre, by mohlo byť bežať, kedy beží. Me encanta correr los fines de semana. Los otros días, después del trabajo, estoy muy cansada para hacer deporte. Los lunes y los viernes son días ocupados. Cuando llego a casa, solo quiero acostarme. No, mu dovolí niečo o víkendy, že by behávala iba cez víkendy. Ako znamená kore vôbec behať? Doplňčet. Chceš kávu? No gracias, yo no quiero, yo no bebo café, ja nepijem kávu. Vyber chýbajúce slovo. Časti futbalu vždy sú rôzne. V množnom čísle los partidos. El partido by mal mužský rod, tak potom los partidos. Ella habla. Ona hovorí po anglicky a francúzsky. Moja mama je Kubanka. Je veľmi elegantná. Veľmi sa mi páči jej. Suvestido by som dal, že je jej. Maria come carne. Maria je meso. A dúfam, že sa nám tu zobrazia nejaké riešenia. Dobre, dáme toto. Neviem, či to spustí znovu lekciu, alebo ukáže výsledky. Ukáže výsledky. Prekvapujúco. Som mal všetko dobre, aj keď niektoré slová tam boli úplne nové pre mňa. Takže spokojnosť.